Čo s tým mám robiť? Dnes robím steak Diane a pretože sme hladní. Takže tu mám hovädzie, je to nejaká taká časť hodná na stejky. Soľ, čierne korenie, olivový olej, to bude na mäso a teraz na omáčku použijem šalotku, šampiňóny, cesnak, brandy, worcesterová omáčka, smotana, horčica. Potrebujeme ešte kúsok masla a petržlenú vňať. Ako prílohu budeme mať hrašok a zemiaky. Ako prvé si pripravím mäso. Mäso som orezala, tú masnú časť som dala preč. Nechala som to nášmu psíkovi. No a teraz mäso posolím. Dám aj čierne korenie. A polejem olivovým olejom. Dám to stranou a zatiaľ si pripravím suroviny na omáčku. Šalotku si nakrájam na jemno. Šampiňóny na tenké plátky. Pánvicu poriadne rozohrejem. Mäso budem piecť minútu z každej strany, pretože sa bude variť ešte neskôr v omáčke. Takže aby nebolo veľmi prepečené. Takže otočím ho. Krátko opečiem aj z tých bočných strán. Mäso vyberiem na tanier a nechám stranou. A idem pripravovať teraz omáčku. Takže pridám tu maslo. Trošku aj olivového oleja, aby sa veľmi nestieklo. Šalotku a na najmenšom plameni chvíľu orestujem. Pridám huby, prelisovaný cesnak, pridám trochu aj plameň, pretože už sa to stíšilo dosť, takže nech sa to krátko orestuje. Worcesterová omáčka. Idem flambovať. Podlejem to brandy a zapálim. Premiešam to a nechám vlastne dohorieť ten alkohol. No čo s tým mám robiť? Tak to horí. Zvoňa by asi nebol hasič. Teraz pridám smotanu. Horčicu. Teraz vložím mäso do tejto omáčky. Prilejem aj tú šťavu. Mäso po chvíli otočím na druhú stranu. Takže varím to na malom plameni a podľa toho, že ako veľmi chcem prepečené to mäso, tak za toho to budem váriť a teraz ešte vidno, že je ešte celkom surové vo vnútri, podľa toho, ako sa hýbe.
Teda podľa toho, aké je mäkké, tak vidno, že je ešte surové. Na tejto panvici si pripravím zemiaky. Je už rozohriatá, pridám olej. Zemiaky boli predvarené. Vreli asi tak 3 minúty. Do vriacej vody pridám trochu soli, mrazený hrášok. Nechám ho takto variť približne minútu, nie viac. Teď si otočím mäso. Hrášok ochutím olivovým olejom, čiernym korením a pár kvapkami citrónu. Pridám petržlenovú vňať. Takže mäso je upečené tak stredne. Výborné, nemá chybu. Fínom. Tuto a postu.